Vedeli ste o tom, že keď kupujete byt, nemusíte mať milión susedov? Tento trojizbový byt vo Hrúdkach sa nachádza v bytovke len so 4 bytmi. Tehlová bytovka, málo susedov, pokoj a kľud, bez problémov parkovanie a stále všetko blízko. Byt sa nachádza na ulici generála Alexandra Kordu, neďaleko centra Hrúdok a naozaj všetko máte na pešo. Tu sa sused rozhodol ísť na strechu, nič sa nedalo robiť. Byt pozostáva zo vstupnej chodby, obývačky, 2 izieb, kúpeľne z WC, kuchyne a špajzy, ktorú vám ukážem len osobne. Byt má taktiež balkón a 2 pivnice a úložný priestor sa vždy zíde. Mimochodom táto obývačka je úplne ideálne miesto na pozeranie majstrovstiev sveta. Byt má výmeru 67,3 m2 vrátane 2 pivníc a plochy balkóna. Je čiastočne prerobený a nie je nutnosť veľkých investícií. Veľkou výhodou je vlastné elektrické kúrenie. Môžete byť pánom svojho tepla a hlavne svojich účtov za vykurovanie. No čo vám poviem, odporúčam vidieť osobne. Ak vás ponuka zaujala, ozvite sa mi a dohodneme si obhliadku.